good man, crushing me in a commando. She wears a shirt, front side on the back, there is room, consensus way off the leg. Vážení diváci, vážení poslucháči, dneska tu mám pre vás opäť špeciálna hostia. Privítajte a dajte šancu tvorbe Mava. I need the lot of space to cover, call to disgrace, urge to power, exit realm of emotions, massive end, existence attack, but times ago in my head. When the glow set, we initiate, the beginning history, ultimate pain, helical guilt, and elliptic shame, we shall reintroduce our names! Ďakujem za pozornie. Takže, vítaj, kto je Mave? Alebo ako by si sa opísal teda ľuďom, ktorí ťa nepoznajú? Keďže nemám nejaké hudobné vzdelanie, najskôr som písal vlastne poéziu. Tie videoklipy som točil už od detstva. Neviem, asi to bola taká nejaká vnútorná potreba niečo zmeniť na sebe a nájsť nejaký nový rozmer. Teraz študujem dokumentárny film. Prvé bolo teda u teba tvorba videoklipov. No tie videoklipy boli asi taká prvá moja skúsenosť a v podstate paralelne s tým, ako som ich začal pozerať, som ich začal aj točiť na tie pesničky, ktoré som mal rád. Sam hovoríš o tom Mava ako projekte, skorej ako o sebe ako interpretovi. Mm-hmm. Dobre rozumiem? Ja mám v tomto tak trochu konflikt. Skôr vnímam tú tvorbu ako nejaké koncepty alebo konkrétne albumy, možno nejaké obdobia. Vždy som mal nejaký taký otáznik, že aké meno si vybrať alebo také niečo. Uh-huh. Čiže v podstate toto je taká skratka z môjho reálneho občianskeho mena. A potom som ešte teda k tomu pridal, že to My Audiovisual Art. Ešte tiež nejaké iné vysvetlenie toho celého. Mm-hmm. Akože nemám pocit, že by som vedel spievať, ale nikdy som nemal ani nejaký technický tréning. Moment you might be there, and who knows how truth finds it at despair, and trace to trace each affair. Čo sa týka teda nejakého toho vyjadrenia, čo je napríklad tá message, alebo čo bol ten pocit? Prvý album je veľmi introspektívny. Veľa sa zaoberá mnou, alebo tým, kým som, a to vlastne identitou človeka. Skúmajú z viacerých pohľadov a uhlov. Kde teraz zbieraš nejakú inšpiráciu, kde si zbieral pre tento projekt? Tak myslím si, že u každého tvorcu sa nejako odzrkadluje jeho súkromný život, ktorý sa v prostredníctvom týchto piesní dostáva možno do nejakých nových konotácií alebo získava nejaký nový význam, ktorý je dôležitý potom v podstate pre tých poslucháčov, že dokážu sa jednak stotožniť s tým a možno nájsť niečo nové, že aj oni sa akoby stávajú tvorcami a pracujú nejako s tou piesňou. O tie čísla, keď sa môžete teraz pozrieť aj na YouTube, sú tak štandardne, akože nie sú proste vysoké a tak podobne. Možno teda, čo bol ten motív? Keby som to mal takto pomenovať, tak možno je to taká nejaká vnútorná nestabilita. Že človek hľadá v podstate nejakú cestu, ktorá by bola správna a snaží sa tam dostať rôznymi spôsobmi a tvorba piesni alebo teda celkovo ten projekt, ako je prezentovaný, bola s takou najschodnejšou cestou, alebo ako by som to pomenoval. Mm-hmm. Potom, keď si dokončil ten projekt a vydal, tak čo sa vlastne zmenilo ako keby u teba? Či máš nejakú reflexiu, keď počúvaš ten album, alebo sa ti podarilo teda dostať nejakých démonov von? Keby som mal teda porovnať tie jednotlivé projekty, tak určite je tam veľký rozdiel, ako keď som začínal písať a ako píšem teraz. To je nejaké naplnenie, že naozaj som spokojný s tým, že čo som stvoril, tak to je dosť ťažké. Tie negatívne pocity, je to možno taký, akože, čo viem, že ako sám tvorca poznal, že niektoré svoje veci mám problém počúvať, lebo sa tak nejak, že človek tam vidí potom tie chyby rôzne. To je určite jeden z tých aspektov. Ale zase na druhej strane, v podstate, keby som to mal vnímať takto, tak v podstate aj v každej tej piesni je nejaká chyba, čiže možno je to aj nejaký zámer, že celý ten projekt v podstate využíva tú chybu ako kreatívny prvok. Sa to tak nazval. Akože keď to takto povieš, tak možno, že teda vrátiť toho nejakého autoterapeutického účinku, či by si aj iným tvorcom odporúčil napríklad, aj keď to možno nebude mať žiadny dosah, nebude to úspešné. Či to má zmysel napríklad takto tvoriť? Tak určite to má zmysel. Myslím, že každá činnosť, ktorá človeka nejako naplňa a dokáže v nej nájsť niečo, čo chce
nejako nasledovať a napredovať v tom, tak, tak má zmysel v tom pokračovať. A už je to len o tom, že nájsť, aká je tá činnosť a možno sa aj trochu odosobniť a vnímať to v takom globálnejšom rozmere. V globálnejšom rozmere myslíš, že sa snažíš nechať priestor akože pre rôzne interpretácie? Uh-huh. Áno. Tomu tej tvorbe, že teda tvoríš všetko sám? Uh-huh. Hej, prečo sám? Asi mi to viacej tak vyhovuje ako introvertovi. Uh-huh. Čo je tvojou, ak teda máš nejakú inšpiráciu? V podstate sú to kapely ako ABBA. Alebo uh-huh. Beatles samozrejme. OK. Uh-huh. Bee Gees možno. A potom to bolo veľa popovej hudby, v podstate v tom období dospievania. A teraz je to akože úplný eklektizmus, že je tam všetko. Z každého uh-huh. niečo si zoberiem. Uh-huh. A nie je to teda už iba hudba, ale rôzne formy umenia alebo celkovo život. Prejdime k nejakému tomu indie biznisu, uh-huh. nie, ako projekt. Tak ja sa chcem spýtať, aké boli tvoje očakávania, keď si začal tvoriť, možno ako sa zmenili v súčasnosti. Uh-huh. Stále mám pocit, že tá tvorba je úplne na okraji, možno z toho komerčného hľadiska a ani som to s tým zámerom nerobil. Uh-huh. Ako hodnotíš svoju možnosť, alebo teda všeobecne možno možnosť takto tvorcov preraziť na Slovensku? Tak tým, že sme malá krajina a ten hudobný biznis tu nie je až tak rozvinutý, ale tak myslím, že sa to dá. Na tej takej undergroundovej scéne je to skôr možno o tej osobnej motivácii, myslím, že robiť to pre peniaze, akože dá sa to, ale je to veľmi ťažké. Je nejaká hranica, kedy si povedal, že budeš končiť, alebo koľko ti to tam času zaberie, alebo či si musel niečo obetovať pred... No ja to vnímam skôr ako záľubu, čiže namiesto nejakých iných hobby robím toto. Že pokiaľ si nájdem na to čas a potrebujem veľmi silnú motiváciu. Čím ďalej, tým silnejšiu. Mm-hmm. Je niečo, čo by si robil teraz inak? Kebyže sa môže vrátiť na začiatok? Mm-hmm. Myslím, že nie. No si spomínal, že čím ďalej máš väčší problém sa môže dokúpať k tej tvorbe a tak ďalej. A čím to je, keď človeka to vlastne baví? To je taká záľubná skála. No, tak myslím, že to je viacero faktorov. Určite to, že to neviem robiť akože na takej úrovni, ako by som očakával možno od seba. A že som teda nebol k tomu možno vedený. Čiže je to trochu taká revolta, alebo trochu, ako by som išiel proti sebe. A stále je to tak, že to je potom o takom nejakom obchádzaní, že ako sa dostať k tomu cieľu, bez toho, aby som nemusel tvrdo trénovať. Mm-hmm. Čo používaš na svoju propagáciu? Tak v prvom rade sú to teda tie sociálne siete, čiže hlavne teda ten YouTube asi. No a potom je to samozrejme ten Bandcamp a Soundcloud, čiže už tie samotné stránky, ktoré prezentujú iba tú hudbu. A takéto sociálne siete v zmysle Facebook, Instagram a takéto? Mm-hmm. Mám Twitter. Máš Twitter? Hey. Ja som dlho nemal žiadne sociálne siete. A v podstate osobne ani nepoužívam sociálne siete. Iba okay. V rámci propagácie. Videl som, že ty aj na LinkedIne vlastne promuješ. Hej. Čo je tiež veľmi alternatívna cesta, ako to je, aspoň z toho, čo som videl, že umelca. Je to tiež nejaká message tvoja vlastne v tomto, že... Možno trochu, áno. Ale nemám nejaký problém s tými značkami konkrétnymi, ale jednoducho som si vybral tie, ktoré pasujú viacej mne. A napríklad s kamarátmi cez čo komunikuješ, alebo teda, lebo strašne veľa ľudí vie, čo je zachytiť na tom Messengeri a podobne. Hey, hey. Čiže nejaký WhatsApp, alebo takéto nejaké používaš, alebo úplne akože klasika, telefón, hey, SMS? Telefón a e-maily. Telefón, e-maily. Wow, to je zaujímavé. Veľmi archaické. Mm-hmm. Lebo možno do budúcna, alebo čo, lebo tak sú to určite dobré propagačné nástroje. Nevylučujem to, mm-hmm. ale hľadám si nejakú tú svoju cestu. Ale možno keď som pri tom životnom štýle, športuješ rád, alebo skôr zastávaš nejaký taký zdravý životný štýl? Baví ma pohyb a celkovo a v podstate nejaký pobyt v prírode, to tiež môže byť. Mm-hmm. Alebo hory. Hej, ja len preto, že vlastne teraz nejak mi vystal taký obraz nejaký, že možno, že straight age, alebo niečo na ten spôsob.
Myslím tak, že čo, či si vegetarián alebo... Nie som vegetarián ani vegán, ale rešpektujem teda tento pohľad na celú tú problematiku a je to zaujímavé. Akože občas idem aj ja tou cestou, ale vyslovene nie som. Čiže zdravý životný štýl, teda nejaký ten sebarozvoj, hej, nejaké tu druhé energie. No a som sa chcel teda, keď som pri tomto, drogy, alkohol a podobne, akože tvoj postoj k týmto, hlavne teda ako umelec. Tak zatiaľ sa mi to úspešne vyhýbalo, viac menej. Ale znova, nemám voči tomu taký, že odsudzujúci názor, ale musí to mať nejaké limity. Možno tak ponuky sú stále. Tým sa asi nevyhne nik, ale myslím, že v tomto mám tak dosť tvrdú hranicu. Keby som mal možno tak analyzovať tie posledné texty, tak veľa sa tam objavuje akoby ideál. No, ideál človeka, okay. Alebo ideál muža. V nových akoby piesniach sa zabrám touto problematikou, alebo jednou časťou je aj v podstate to stravovanie. Si hovoril niečo o ideáli muža? Skôr je to možno o tom hľadaní alebo pozorovaní spoločnosti, ako sa mení, ako sa menia tie očakávania od muža a od ženy. Či... A to, že či som nejaké našiel teda tie ideály, tak skôr je to v takom možno typizovaní alebo nejakom trochu aj parodovaní tých nejakých vlastností, ktoré sa pripisujú mužovi. Pri tom mužovi, že v tom klipe, ako tam je, máš veľa takých tých mužných póz, alebo možno to tak vyznieva, akože? Možno v tom poslednom videu, hej. Som to tam tak nejako našiel, že tí nejakí starogrécky antickí hrdinovia. Mm-hmm. A tak. Teda nejaký odkaz tvorcom, ktorí sledujú toto. Tak určite by som poradil teda tým mladým začínajúcim tvorcom, aby našli teda v tej hudbe to, čo sa im páči a možno to nasledovali. Dôležitá je teda tá vytrvalosť a nevzdať sa hneď pri prvých prekážkach. A potom také úplne všeobecne, že ostať pravdivý voči sebe a voči svojmu okoliu. A istou cestou, ktorá im vyhovuje. A nemusí to byť vôbec hudba, môže to byť čokoľvek iné. I fell far from a type of idiot in the underground New York. I fell out, could have found you. It lasted like a week or two. If it was mishap that it's sticking me, I wouldn't have to let you be cool. I swoon, man. Mind gets in a murk.